Majstrovská nástraha. Mnohí sa pýtali, s akou nástrahou som vyhral Freestyle Method Feeder majstrovstva sveta v Portugalsku. Takže teraz je čas, aby som to odhalil. Počas súťaže som lovil s nástrahou, ktorá momentálne nie je dostupná v obchodnej sieti. Myslím si však, že na tejto súťaži sa osvedčila natoľko, že v našom sortimente pre rok 2026 určite nájde svoje miesto. Táto nástraha nemá žiadnu viditeľnú zvláštnosť. Je to krásna, veľmi pravidelná, dumbbell tvarovaná návnada s priemerom 7 až 8 mm, ale jej farba je veľmi výrazná, čo je podľa mňa v kryštáľovo čistej vode nádrže Odivelas veľmi dôležité. Táto nástraha má arómu ananásu a maslovej kyseliny. Aróma je skutočne silná, čo malo na divoké kapre veľmi dobrý účinok a takmer okamžite ich priviedlo k záberu. Aj keď by to konzistencia nástrahy umožňovala, neponúkal som ju na nástrahovom trni, ale pomocou silikónového krúžku, pretože som týmto spôsobom mohol najlepšie odľahčiť háčik, ktorý som považoval za najlepší. Viditeľne tento háčik veľkosti 12 ponúkaný na silikónovom krúžku dokonale vyvážil nástrahu a vytvoril takmer bezťažovú jednotku s háčikom na dne. To bolo tiež veľmi dôležité, pretože kapre v nádrži Odivelas nie sú zvyknuté jesť zo dna, takže sa krmili úplne inak ako maďarské kapre. Bolo kľúčové, aby sme sa pokúsili s maximálne odľahčenou jednotkou, nástrahou a háčikom. Takže víťazná nástraha bola pre mňa táto. Samozrejme, tieto návnady som mal nielen v citrónovo-žltej farbe, ale aj v ostatných základných farbách, ale na tejto súťaži jednoznačne dominovala citrónovo-žltá, takže toto je majstrovská návnada